Vítam vás pri druhom dieli seriálu Road to ABA Championship. Takže mám po registrácii, keďže niektorí z vás sledujú, alebo mali by sledovať môj facebookový profil, kde som hovoril, že na túto súťaž som moc ísť nechcel, ale bol som prinútený kvôli účasti na svete 17. júna, takže je to taká povinná jazda. Takže hádam, že sa podarí aj nejaké zábery, čo sa týka súťaže. A vlastne budete môcť vidieť, ako to v súčasnej dobe vyzerá. No keď si to budete pozerať, tak to bude asi už týždeň staré, ale o to nejde. Čo sa týka prípravy na tento víkend, som nerobil žiadnu manipuláciu s vodou. Robil som v podstate len nejaké drobnosti v úprave, že som vyradil som piatok, znížil sacharidy na únosné minimum, tým pádom som znížil tlak v bunkách a pri štandardnom príjme tekutín tak telo proste muselo nejakým spôsobom pustiť, ale ako taká super kompenzácia sa to nazvať nedá. Čo sa týka tréningu, som trénoval tak na pol plynu, keďže som mal problémy s krížami, jednak aj potom aj tá nádcha prišla. Takže som sa snažil za tých pár dní niečo s tou formou spraviť, aby to bolo pozerateľné na pódiu. Ale však sami uvidíte. Teraz momentálne sa chystáme do McDonaldu. Dieta. Trošku sa nájsť, nasoliť. Tak, ten proces poznať. A nejaké video spravím možno aj z McDonaldu, keď sa bude chcieť. Keď sa nebude chcieť, tak nespravím žiadne video. A ešte vám niečo ukážem. Teraz sú ticho, jak voš pod chrastou. Jedna, druhá. Kameramanky. Jedna je v zálohe, keď náhodou druhej odíde ruka, tak aby ma mala dotočiť. Preto som zobral dve. Takže tak. Ja neviem, ako sa to hovorí, ale určite viete, na čo myslím. A keď neviete, tak to je vaša chyba. Čaute. Takže McDonald, nič nové, hranolky a nič iné. Zatiaľ. Závodníci do 179 cm. Takže páni, poprosím vás, brucho, pás, nohy, prvá pozícia. Ups and dominoes, please. Ďakujem. Široký chrbtový sval. Lateral spread. Ďakujem. Double biceps. Ďakujem. Side chest. Triceps. A special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration. Read the poses. Face the curtain, please. Pozície zo zadu. Lat spread, široký chrbtový. No one
Double biceps. Ďakujem. Tvárou k rozhodcom. Please face the judges. Most muscular. Ďakujem. Poprosím závodníkov, aby si vymenili pozície. Igor nevyhodí na číslo, tak si ho prosím to 6. Poprosím 3 a 6, poďte na túto stranu. 15 reduce swap, just move on the side. 15 a 13 na túto stranu. Ďakujem. Brucho, pás, nohy, abdominal and thighs. Lat spread. Široký krtový spread. Ďakujem, dvojky biceps, double biceps. Ďakujem. Side chest, hrudník z boku. Ďakujem. Triceps, biceps, boku. Ďakujem. Ideme do zadných pós. Rear lat spread. Široký chrbtový zozadu. Double biceps. Ďakujem. Tvárou k rozhodcom, face to judges, please. Posledná póza, most muscular. Ďakujem, vydýchajte sa. Judges, rozhodcovia. Max sa umiestnil veľmi vysoko na súťažiach Miss Universe.
a myslím, že druhé a tretie miesto v minulosti, teraz pôsobí pre Rakúsku federáciu ako rozhodca a je to kategória, ktorá je k nemu najbližšia a odovzdá aj ceny pre našich pretekárov. Takže na 4. mieste sa umiestňuje štartovné číslo 13 Jan Štruc. Jan, poď prosím sa. Tretie miesto patrí štartovnému číslu 3 Marek Naveš Petra. Gratulujem. Na druhom mieste, second place, štartovné číslo 6, Igor Iles. Mike Schneider is back. Prvé miesto, Mike Schneider, Michael Schneider, Rakúsko. 42 blázna. Poprosíme pretekárov pre posing. Kým nám pretekári zapouzujú, myslím, že táto kategória bola predovšetkým medzi tým druhým a tretím miestom asi veľmi tesná, ale je to super, aspoň vidíme, že chlapci sa majú kde tlačiť. Takže blahoželám. Ďakujeme pekne. Dobré ráno, ľudia. Vítajte v druhom dieli seriálu, prvého seriálu a vlastne prvej série druhej časti Cesta na Bavol Championship. A vlastne v druhej polovici videa, kde som práve stal, je momentálne útorok a 5 dní do súťaže v Rakúsku, takže je čo robiť. Takže tak, poďme sa dať dokopy, trošku sa zlučtiť, urobiť rannú hygienu, niečo pojesť a poďme na prvý tréning a uvidíme, čo vymyslíme. Už som sa dal nejak dokopy, vyzerám jak človek. Mám raňajky, som si spravil, ako si môžete všimnúť, a za chvíľu vám ukážem, že čo. Ja si dám telefón na nabíjačku. Za chvíľu je čas kardia a ísť na kardio s vypitým telefónom nie je sranda. To poznáte všetci. No. Moje raňajky štandardne pozostávajú z vajec a vločiek. Štandardne ich solím, používam kečup, lenže momentálne sa nachádzame v období peak weeku, čo znamená, že ten režim je trošku iný, ako by zvykal byť normálne. To znamená, musíme si dať pozor na príjem soli a tak ďalej, takže je to v zásade to isté, len s minimálnymi rozdielmi. Čiže bez soli. Vyzerá to asi takto nejako.
moje raňajky. Plus nejaká suplementácia. Mám tu klobovku, lipovitán, D-vitamín, E-vitamín, green tea, multivitamíny, potom nejaké lakocinky, potom tam je ešte čo, maka, ešte nejaké lakocinky. Takže tak, idem to zjesť. Olený som na pána. Môžeme ísť na kardio. Po ceste vám poviem niečo, nejakú vložku inteligentnú.